Kto by si to pomyslel, čo sa to vtedy stane? Prvýkrát spolu a hneď ako stane, myslím iba na teba a chcem ti to povedať. Každý večer, každú noc do uška ti spovedať. Od prvého bosku berem svetu plne inak. Našiel som tú osobu, ja pre ktorú chcem dýchať. Krásna, tajomná, jak noc svieti obloha. Hviezdy, ktoré ligocu ťa vyzliekajú do hola. Toto mi nevysvetlíš, toto ja nepochopím. Viem, že mi neuveríš, ja ti už neodpustím. Darmo to citom vravíš, kým si ťa neosvojím. Dovtedy ma nezlomíš, musíme spolu chodiť tam, kam znamená byť väčšie šťastný. Dvor, roky, dom, s tebou všetko vlastniť. Noc nám patrí, sme to vyzvez hasili. Ostať s tebou konečne sme sa našli. Dosť, nie, buď realista. Nikdy sa to nesplní, nikdy ho nebudeš mať. Tieto ďalko tomu neroztopí, ani stoko snáď, čo som kedy povedal. Že všetko na lásky pocity, že pri teba nik nestojí. Budem záujem mu povedať, prosím neodíď, teraz ťa potrebujem viac ako nejaké peniaze. Veď je to len papier, čo s láskou nič nezmôže. Nemaj mu to za zle, chcel pomôcť, ale nevedel, že ľahko môže prísť od teba. Aniela bez krídel, doma myslí na teba a hľadá riešenie, spomína na časy, kedy bolo vám nádherne. Dá pero a papier a píše o tom príbeh, že láska, čo vám patrí, ale je teraz niekde inde. Chce ti pomôcť, tak mu dôveruj. Posledná šanca, chce, aby malo dievča naspäť svojho chlapca, tak mu uver v tomto období, kedy peklo je na zemi. Nenechaj si utopiť váš sen v mori nádejí. Na časy, keď si mu hľadela do očí, vtedy pohľady rozprávali, toto nikdy neskončí. Viem, že to bolo krásne a môže to byť krajšie, len potrebuješ šancu, aby ťa znova našiel. Sedieť pri ňom, držať za ruku a cítiť pohodu, aj keď si jeho súčasťou, zažívať slobodu. Spomeň si na všetko dobré, zabudni na zlé. Spomeň si na vaše prvé milovanie. Pre niekoho znamenáš veľa, hovorím o ňom, ste pre seba stvorení. Hovorím o vom, tvoj život je prepojený úplne na neho a keby skončil tvoj, tak tým skončí aj ten jeho. Toto je vyznanie, ako ťa chce veľmi naspäť a ver, že by ťa nevymenil nikdy ani za svet. Ako som už povedal, skús mu dať šancu, nenechaj zatratiť tú vašu lásku.